Len si to predstavte. Stôl, ktorý prekypuje dobrotami od výmyslu sveta. Čaše vína. Vianočná atmosféra. Smiech. Ohník. Teraz ladíš, alebo čo? Hej, ladím si elektrický klavír. Dobre, dajme klávku. No, to bola výborná klávka. Ale čo divec, mladý pán, môžem vám vyveštiť z budúcnosti. Aha, prepáč. Cnosti. Prepáč, na to... Teda, to ne... To ne... Toto... Ticho. Vidím, že táto časť 4 mov bude veľmi úspešná. Ja začnem hrať, že a preto, aby mi to sedelo rytmicky a nezačnem na tvoje A. Dobre. Tak ty si začni a preto spích. No tak, dobre. 3, 4. A taká súťaž krásy, to je určite neuveriteľne skvelo naplnený čas, kde sa... Ešte raz. Aj sa zabavíte, aj si zacvičíte. Aj sa zabavíte, aj si zacvičíte. Aj sa zabavíte, aj si zacvičíte. Aj si dobro zapiškaš. Aj sa zabavíte, au. Ak som si jebol. Prosíte si k tomu aj kúsok histórie z roku 1948? Na zdravie. Ďakujem. Ani hovnomen, ani hovnomen, ani hovnomen, ani hovnomen. Kiko, slepne Romana po tvári, prosím. Ne, čo? Áno, Prečo? to je úplne dobrá klapka. No, a dokáže tá tvoja veda odpovedať na toto? Odkiaľ berie toľko bobkov? Odkiaľ bere toľko bobkov Skaliová? Odkiaľ? Patriť pod jednu z 5 magických fakult a zažiť život ako na Hogwarts. Hogwarts. OK. A zažiť život ako na Hogwarts. Na Hogwarts. A zažiť život ako na Rockforte. Budete sa učiť kúzla, miešať magické lektvariky a interaktiť s rôznymi interaktik. Dobre. Som už som Skaliová, ja ti vravím, že to, čo ten hovnomen robí, nie je celkom prirodzené. Ale Castle, ty a tie tvoje paranormálne konšpirácie. Na to existuje určite racionálne vysvetlenie. Ale Skaliová, ten hovnomen... Ale... Nebezpečné hrádky s papierom? Pomocou kryonickej technológie zamriaza... Pomocou kryonickej technológie zamriaza... Kryonické technológie... Pomocou kryonickej technológie zamriazia... Pomocou kryonickej technológie... Prečo? Challenge accepted! Challenge accepted! Challenge accepted! Challenge accepted! To znelo hrozne toto je... Rovno do kaluže. Dobre, poďme, poď. Moja te... Do ríti? Počkaj, ja si musím kýchnuť. Oh my god, to bol force pull, Kiko, odskoč. Pusroda. V niektorých európskych kultúrach je sprevádzaný Krampusom. Určite na to existuje nejaké racionálne vysvetlenie. Ale Skaliová, ten človek potiera bezbrané ženy, excuse my French, kakom! Ešte raz. Kokos, toto sú tie kiliné vety. Že hodiť vaše sympatie v podobe páčika, zdieľačiku alebo komentáričičiku. Čičiku. No, to som napísal ja.
Na druhej strane, Sily. také slepače vajce má od svojho pôvodu na planéte Na... Tam už nedám tú ruku. Ktorého inzerát sa objavil na Craigsliste? Boston, Massachusetts. Len za neuveriteľných $100 koláčov za hoďku svojho elfovského času sa tento mladík ponúka ako vianočná vychytávka, spríjemňujúca svojou prítomnosťou priebeh vašej party. Dobre, už som tam nemohol byť. ktoré plánuje umiestniť do utečeneckých. Armand, daj mi klapku. Ja som pokojný. Momentálne sledujete reláciu 4 mov... Alebo mov... No to bolo málo. Ups. Tak toto bolo úplne presne, to snad ani možné. Však tí malí nevystatní pangarti si za to, čo robia, nezaslúžia nič lepšie. Zatiaľ, čo Krampus Festival je už po generácie oslavený najmä... Tak to vyzerá lepšie, no. Hovno man! Kto by sa chcel pozrieť na skutočné majstrovstvo, nech príde do bratislavského MMCčka na originálnu show, na originálnu. Kto by sa chcel pozrieť na skutočné majstrovstvo, príde do bratislavského MMCčka na originálnu kokos. Kto by sa chcel pozrieť na skutočné majstrovstvo. Stačí! To bolo super. Stačí! Dosť! Koniec!